Serus, zdraví ťa, a.k.a. Romak z ďalším Romakom. Serus, koľko sme sa? Serus, gačinu, jak sa máme? Serus. Kurva, Už sme doma zo školy, Kokon ma prišlo pozrieť a ideme robiť toto video, lebo nám tu jebe. Nálavu. Ideme lampu, aby som bol ešte báť černý, zasvetím to na seba. Kurva, mňa nevidíš. Ale ty si cigán, podni sa. No. A mne to hezké. No. A ideme robiť pre vás toto video, lebo ideme sa naučiť, ako sa správne modlí. No kurva. Podaj mi pomôcky, ty kokot. Tu máš. Ale toto je kartička zo Svetou Alžbetou, ty kokot. Čo mi jebeš, jak to je panenka Maria. Tu máš. Ideme sa naučiť, ako sa správne modlí. Chyť mi to, ako sa správne modlí. Ako prvé, musíte otvoriť túto svetú knižku, kedy si normálne čítať si nebo hlavu, že vidíš to? Si musíš normálne otvoriť, a ja to neviem zajac, ty poď mi to pomôcť. Kurva. Čakaj. Kuknite, čo vypísal. Že má sa pozývať oknom, akože zas ma sa ujebovať. Že tam vidíš, poď mi, že tam vidíš. Že kukut. Kurva. Blumba, Počkaj, odpíšem a hneď sa vám venujem. blumba. Zdravím vás, zase cigán, čavo, sme naspäť a ideme sa modliť. No, Mene otca, ty kokot. takže ideme. Mene otca i syna i farárova cicina. Dočkej, prežehná sa, ty kokot. Jebem na to. Lebo takto baví ma to. No, pokračuj, je. No, Yeah. život z viery aj bez viery. Vieš, blažená, čo má sestru viery. To, čo nám stále smeťáky vyhrabala. Tu kera, ty kokot. Však tá vlastina sesternica. Jasné, Joža, čo má bratranca. No, Ty kukučak už viem, kedaš, povieš, ne? No poď. no. Boh je len jeden. Ty a kokot, preto to má fakt. len konský lopas. To nevadí. To je pohode. Bohu sú tri osoby, chápeš? Tri Ja, osoby. cigán Ja a ja. a cigán. A cigán. Origina, že Takže- raz, dva, tri, ty kokot. Že vraj, že Otec, Syn a Duch Svätý. Akože čo mu Čo mu jebe? jebe, ty Že kokočak. traja cigánovia sú v ňom, ne? Traja cigánovia. Lebo Boh Boh je je cigánsky. spravodlivý. Počkajte, ďalšie. Boh je spravodlivý sudca, dobrých odmení a zlých trestce. To je Ty dobrý kokot, to jebe. To, aby každého trestal kokot. To mu ver, pori nevytrpať do ryti. Ktože je dobrý kokot? Kto je v dnešnej dobe dobrý? Kto je dobrý? Všetci cigáni sú len dobrí, kurva. Presne, cigáni sú najvác. Cigáni. Jaza. Co je, Fero? Modli sa, ty kokot. Duša? Ak si Dušana? Ja Dušan taxikár, jasné. Čo nie? Duša človeka je nesmrteľná. Čo to jebe za kokotiny? Kokot, daj mi 2 minúty, Ja 2 minúty. zajebem aj piči. Ja daj mi 2 minúty, ešte mi daj 2 minúty. No, kokot. Bože, milosť je na spasu potrebu. Čo? Tu už jebe na tú hlavu skurvenú. Na to melón pojebaný. Melony. Pretočíme stranu. Pretočíme. Môžeš byť na telefóne. Čo? Ty si to cez web? Ja som cez web. Zavri, ty kokot. Modli sa. Nemôžem teraz, lebo tu máme hostia. Je tu zavri. Zavri tu, ty obroj. Točíme. Takže, To točíme. ja vám teraz poviem. Mali sme tu návštevu, lebo som doma, tak tu majú ľudia. Dobre, pokračujeme. Čo tam máš ďalej? Ja vám prečítam 10 cigánskych prikazaní. Kokot, originál cigany. Ty kokot, čo ti jebe? Originalis. K.A. Origi. Ej, Dobre, idem na to. Takže jednotka. Jednotka, ty kokot. Kradnúť môžu len cigáni. Čo ty jebeš? To je sveta pravda, ty kokot. Tomu ver. Dvojka. Nesmeš vyhrabovať cudzia, kde si cigán. Tak tomu ver. To má cigany. S učiteľkou môžu jebať len cigáni. A preto som cigana jeben s učiteľkou. Najebeme tam, že nezabiješ,
pokým zabiješ bieleho, tak je to v pohode. Ale až to bude černoch, či čo to je, kurva. Černoch, a keď zajebeš, tak si piči chlape. To ver. Koľko máš rokov? 28? Náš 28 tiež, to pôjde. Pohoda, bratranci Pohoda. 30. Takže, nebudeš krivo svedčiť proti bielemu, teda piču, proti černému. Nebudeš žiadostivo tužiť po čiernom. Po bielom asi ty kokot. Nebudeš tužiť po majetku bieleho, keď si černoch, ty kurva cigánska. My sme To černí. bolo 10 vyjebaných prikazaní. Máš mačku. Ty debil. Do moju banku sa utierať, čože, cigán. Dobre, ideme ďalej, počkajte, musím Daj tam nejakú pesničku, ja ti tam nalistujem. Ne, žiadnu Originál. pesničku ešte, kurva. Nerob do piče. Zaspievame si. Služba cigánom. Takže, skutka telesného cigána. Dávať jesť cigánom. A kradnúť bielým, lebo bieli sú romáci, úplne hnusný, špatný. Dobre, mamina hovorí, že máš vyčistiť krb a upratať veci v skrini. No. No, lebo že keď prídeš, tak budeš cestovať. Jak to bolo moje babke, lebo máme čistý krb. No, takže skončili sme pri druhom skutku telesného cigána. Dávať piť cigánom. Cigáni sú Chápeš? najvác. Musíme prichýliť každého cigána, žiadneho bieleho toho vyjebať do piče. Štvorka, To skôr do ryti, ne? odievať cigánov, keď sú nahý. Musíme, chlapeš, pomôcť ti. Ne? Bielých, no na to sa môžete vyjebať. Navštevovať cigánov každú sobotu, nedelu, kurva stále. Mám to piči, prídem na cigáru, chápeš to, ne? Kámo, daj to na mňa, ty govor. Poskytovať pomoc cigánom, keď bijú ho bieli. A pochovávať cigánov, keď bieli ho ujebu. Do smrti, chápeš? Kurva, daj to na mňa. Ku bratu. Cigán forever. Dobre, jeb sa na to, ty cigán, dáme si nejakú pesničku. Kokor, ešte nie. Ja chcem pesničku, ty Ja tu mám kokot. pripravené, kurva, kokotiny. Chápeš? Nechápem. Daj to na mňa. Ja som to na teba. Do špiču. Debil. Skutky duchovného cigána. Napomínať cigánov, keď nekradnú. Chápeš? Musia kradnúť stále, veď to cigáni. Poučať cigánov, jak sa má kradnúť. Chápeš? Ja som teraz napríklad ujebal jemu bundu, ani o tom nevie. Chápeš? Bude rád, bratu. Ja som černý. Ja si To mne nemôžeš kradnúť. piču idem ďalej. Dobre, íď. Dobre treba radiť cigánom, ktorí nevedia kradnúť, chápeš? Napríklad ak tento tu Fero. Ja neviem kradnúť, ja som čistý. Mňa vždycky chytili. Jak same. Išiel som kradnúť energetik, dal som na vajce, ne, to našla. Jaj, more, povedám jede, vyprávaj mi. Čo ja to nekradnem. Opa. Potom som tam Našla ma. prišiel s pištom, ten bratranec. Pišta si tu? Áno, ty kokot. No, chápeš. A ujebali sme ich tam. Dobre, tešiť sa zo zarmútených cigánov. Či teda z bielých. Tešiť sa z bielých cigánov. Chápeš, ja neviem, čo mi jebe už. To robí asi tá vodka, Fero. Ako môže byť cigán biely? Však to nejde. Ide. Kúkni na to, aký som černý. Vidíš to? Ukáž ruku. Ukáž ruku. My sme úplne romáci. Úplne najvác. Kúkni, aké mám tečko. Kúkni. Som ujebal. Jeb sa na to. Som ujebal. Trpezlivo znášať ujeby bielých. To bolo cigánske. Kurva, musíme dať bielým na piču. Odpúšťať bielým, keď nás vyhrešia. Chápeš? Nemôžeme sa len tak pustiť do nich. Chápeš? Brat, Nechápem, lebo to nedáva drž logiku. piču, mne to dáva logiku. Drž piču aj ty. Modliť sa za živých cigánov, ale aj za mŕtvych cigánov. Chápeš, bratu? Ja. Teraz nech odpočíva v pokoji. Ten, ktorého som Pištabáčik. ujebal, pištabáčik, chudáčik, tento tu, presne tu je kamera, A presne tu, teraz Kurva. lutujme, pomodlíme sa za ňo. To je, kurva. A teraz, Ďakujeme
Teraz. Dobre. Mene otca je farárova Cicina. Mene otca je farárova Cicina. No, ďakujeme pánovi, lebo cigánové srdce je vždycky s nami, S nami. lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky Na veky. a má piči všetky plenky. Pre všetky plenky. Pán Ježiš ti odpustil všetky hriechy. To vážne. Choď v pokoji, ty koko černý. Ple, choď do piči, lebo ťa vyjebe. Amen. Amen, ty Zjedol som kokot. včera kameň. Lebo si zjedol kamen, alebo ti nemáme vyprávam čo sa- teda, že amen. Dobre, dáme ešte, že rozrešenie nedáme. Ty kokot, daj tu pesničku, ti vyprávam. Ale čakaj do piči. Daj pesničku. Radujše sa, Pána sláva, Pána čistá, ktorú som včera vyjebal. Matka Božia vyvolená, Ježíša Kristusa. To je piči, ty musíš dať nejakú normálnu pesničku. Normálnu neviem, kurva. Však ťa zapni, tekilu, máš tekilu. Tekilu nemám. Nemáš tekilu. Dáme, že svatý Václav, to je môj striko, vojvoda Českej zeme, teda Černej zeme, knieža náš, Kaka ti čartujeme dejepis. Kriste Jaký dejiny. Elejson. Kyriel. Čím tak to není? To tak není. A pesničku, našli sme pesničku. Ideme spievať. Takže modlíme sa, Bože, vypočuj naše prosby, Yeah. ktorými pokorne rozjebeme všetky bielých. Yeah. A večného svetla dušu svoju spolušáka pojeme do huby. Yeah. Tak toto bola naša modlitba a naše modlenie po obedne po škole. A preto sme spravili... Ešte si čo pripravíme a uzveme sa vám. Lajkujte nás, dielajte nás. Odpočinujte, veď sa daj duša po pane, hlavne cigánskym. Jo, A to bola ako svetlo chytilo, večne ty kokot. nechaj im svietiť, lebo sú černí. Jo, to bola ako chytilo. Dobre. Kurva. Takže, a.k.a. modlenie. Treba sa modliť, lebo modlenie je zdravé. Kurva, hlebe, Pomáha to a hlavne cigáňom. Takže tak voľako. Dobre, sme dohodnutí. Jasné, že hej. Dobre, sa vám ozveme, zatiaľ nás nejako rozširujte nás a bude to všetko v pohode. Čaute.